Minecraftu ďalšieho dielu, ale budem si predať. Zdraví vás Psycho TV, čas 1. Takže, toto je, povedz svoje meno. Buffy. A ja som Hráška, Robot, či... Ja. Ja som Harley Davidson, LOL! A budeme sa, no, ako vždy všetci let's play Minecraftu aj my nebudeme. Nájdeme si nejaký mulťaj, alebo hocičo, čo vám chcete. Alebo napríklad aj Happy Wheels budeme točiť. Potom... Ale dobre, to... Čo to budeme To sú riešiť počítačové debiliny, ale my hlavne robíme to, že budeme robiť debiliny a naučíme vás, že toto vy nerobte. Takže nachádzame sa v Slovekovej záhrade, ukážme im to. A budeme to robiť ako Mythbusters. A je to trochu teplá záhrada, trochu stará. Dá sa tak povedať, že je to dosť teplé, ale v pohode. Chodíte, ale podľa mňa sa chodia určite každý večer trtkať cári gejošovia. Preto sme tu aj my. My preto, sme aby... gejoši, no pekne. No počkaj, nie preto, aby sme tu krtkali a trtkali, ale sme tu preto, aby sme robili debiliny. Takže, aby sme vám ukázali... Pelikan party. Dobre, tak, za chvíľu vám to už uvidíme. Dáme vám reklamu, kúsok o Pagana Style. Stop.